Dobytkárska produkcia v našich prostrediach už roky je v nezávideniahodnom položení. Počet kusov dobytka sa drasticky znížil a iba málo početní výrobcovia sa rozhodujú podnikať v tejto forme poľnohospodárskej výroby. Jeden zo zriedkavých výrobcov v našich prostrediach, ktorý sa za uplynulých 10 rokov rozhodol podnikať v tejto vetve poľnohospodárskej produkcie, je aj náš hostiteľ. Prečo sa okrem roľníckej produkcie rozhodol aj pre chov dobytka, zdôvodňuje týmto. Dobytkárstvom som sa rozhodol zaoberať, pretože čak žijeme na dedine, zaoberám sa poľnohospodárstvom a dobytkárstvo je súčasnou časťou poľnohospodárstva. Jesto zemi, tak chova jesto, tak som sa rozhodol, aby nebolo len akože ratárstvo, tak je tu aj dobytkárstvo, je to čo robiť aj cez zimu. Vlastním Simentálsko plemeno, čo som najprv sa začal zaoberať iba bykami a potom som si čak byky ako aj ratárstvo, peniaze prídu raz ročne. Tak som si rozhodol vlastniť aj krávy, aby bol dinár na každý deň, aby to bolo mlieko. To som si zaobstaral tak, že som uviezol z Austrii tevnie jalovice. Teraz momentálne sú 10 krávov, 6 dojín, z toho potom ešte sa popria jalovice, tevce ženské a aj byke, takých 30 kusov je momentálne. Jedným z dôvodov, prečo sa chovatelia zriekajú produkcie hovädzieho mäsa alebo zmenšujú počet kusov dobytka, je aj častá oscilácia cien mäsa a živej miery na trhu. Náš hostiteľ uvítal podporu štátu za registrovaný kus dobytka v sume 10 000 dinárov pre chov bykov a 25 000 pre chov dojníc, ako aj prémiu 7 dinárov za liter mlieka. Aby chovatelia pozitívne hospodárili a samým tým aj zveľaďovali výrobu, je názoru, že by cena tak hovädzieho mäsa ako aj mlieka mala byť vyššia. Aktuálna cena ako aj všetkom je taká, nibaž momentálne, že sa môžeš pochváliť s tou cenou, no ale čo vravím, na veky sa človek borí, aby sa to prerobilo, vyrobilo a aby sa dostala voľáka lepšia cena za to mlieko, ale aby sa dala hotová syrovina, ako čo je mlieko, to sa neoplatí. Hovädzie mäso teraz je problém, že sa musí predať klaničiarom, nemôž zarezať a predať mäso, čo je vlastne ani nie baš dobre, no ale cena, nemôž sa ani tu voľa čo pochváliť, že je cena bykov dobrá, s tým, že keď sa zoberie to, že keď sa kupuje málovo teľa, koštuje pol toho dochovaného byka, aby konačím do roka ho chovať. Takže cena by mohla byť lepšia. Chovateľom v našej krajine zatiaľ nekvitnú ruže, uvádza náš spolubesedník a dodáva, že zveľadenie domáceho dobytkárstva vo veľkej miere závisí od ďalších opatrení rezortného ministerstva. To, čo oni rozprávajú, že zväčšovať stočný fond, ale takýmto systémom to nemôže spraviť, čo hovoria na televízii, zväčšovať stočný fond, zväčšovať a oni cenu spúšťajú všetko menej a menej, samým tým, kto bude chovať, ale čo teraz aj so sviniami spravili, takže na čím to voľako spraviť, dať voľakú normálnu, reálnu cenu a ľudia potom, keď budú vidieť, halo, vyzerá, že sa to aj oplatí, ideme, potom zväčšia. Tak to nie. Na zveľadenie vlastnej produkcie rozhodol sa uzavrieť výrobný kruh. Z finálneho produktu možno viac zarobiť ako z predaja suroviny a práve preto si zaplánoval vyrábať viacero druhov syra. Za dobrého dopytu zvýši aj počet kusov dobytka.
Ďalšie investície do tejto výroby budú podmienené ekonomickosťou, teda tým, do akej miery sa mu táto vetva poľnohospodárskej produkcie v budúcnosti oplatí.